ja skoro som zabudol ešte, predsa človek potom zabudne na úcu úplne, už nebude z toho nič. Takže niekoľko tém ešte, špeciálne pokiaľ ide o ekonomiu internetu, Jonathana Levina a piano a tak ďalej, ale to asi veľmi nezaujímavé. Dáme link na tento srandovný blog, ktorý mňa tej šokoval. Je to od istého Michael Eisena, neviem kto to je, čo to je z apríla 2011, 22. apríla. Človek, ktorý sa zaoberá v podstate rozvojovou biológiou, hľadal nejaké záležitosti, študuje muchy, konkrétne na Berkeley alebo kde. A na Amazone, ktorý príde aj na Slovensko, pokiaľ viem, to je jedna z takých tých veľkých akvizícií pána Miškova, teraz neviem, ako to bude vyzerať, sa snažil nájsť nejakú knihu od Petra Lawrencea, The Making of Fly, ktorú našiel medzi used aj medzi novými za 35-54. A potom sa stal šok, že fakticky nejaké ďalšie dni na to, ako prejavil svoj záujem o tú knihu, a zrejme nielen on, je to nejaká klasická učebnica, tak cena knihy sa zastavila nakoniec pri 7 217 612 dolárov. Tento blog a výborná diskusia za ním popisuje presne fungovanie idiotského systému, ktorý sa volá a.n.com. Prečo je možné, že ľudia, ktorí tam fungujú podľa určitého algoritmu nákupu a stanovovania ceny, marginu, robia takéto srandy a nakoniec vlastne organizujú vnútro kšeftovanie s tými knihami. Účastne sa na tom aj normálne knihkúpectvá, antikvariáty a tak ďalej, ktoré zasielajú niekedy tie maily, že tie knihy zoberieme a nebudeme to ani nejako vykazovať, teda to ste teda avizovať, že predávate. Čiže to aj ukazuje, aký ten trh internetový má svoje hranice proste a prečo to prípadne v tomto prípade nefunguje. Treba si to prečítať, je to veľmi zaujímavé. Súvisí to pochopiteľne aj s ekonomiou, aj keď možno nie tak úplne priamo, než ako si niektorí predstavujú. K tomu, výborná téma. Ja som nadšený, konečne niečo zo Slovenska. Máme tu jedného ministra, adoptovaného z Tupaviana, jak on furt ho píše, tam aj také video tam má. CZS, volá sa Ľubomír Gálko. Sranda nekonečná tento tvor, ale čo som pochopil z tých diskusí rôznych internetových, tak je to jeden z najobľúbenejších, najakčnejších, napriek tomu, že je civil a riadi ministerstvo obrany, najtransparentnejších, všetkému odolávajúcich politických pásavcov nových, ktorí proste bojuje za to, aby teda sa tie reformy nejako hlava, nehlava, armáda, nearmáda proste uskutočnili. A teraz bola voľba toho prokurátora. Napísal blogom, bloguje stále ináč. Je čas na zmenu, alebo Paludu si nedáme, Paluda byť šéfom MBU, lebo predtým kritizoval Hrabina, či koho, to nejde. Ten blog sa mi strašne páči, to je také slohové cvičenie na druhom ročníku nejakého gymnázia poslabšieho, proste, že aký sme my dobrí a aj tí dnes naši poslanci sú dobrí. Je tam výborná diskurka, pod tým asi 200 príspevkov na smeblog.sk, kde teda väčšina ľudí teda ako chváli, že kvôli nemu iba žije už, že ešte teda on je vo vláde. Jeden tam píše na konci, myslím, že keby teda všetci boli ako on, tak prebehneme aj Ameriku. Myslím, že Ameriku áno, ale poďme taký El Salvador možno, že prebehneme v niečom. Ale hlavne, čo chcem povedať, čo ma fascinuje, bola správa, neviem, ktorý deň, myslím, že to bolo okolo 15. Elektronická aukcia rezortu obrany zvýšila zisk o 300%. Elektronická aukcia rezortu obrany znamená zatiaľ rekordný narast ceny pri opredaji majetku, hnutelného majetku, pri predaji prebytočných niekoľko stoviek signálnych a športových zbraní, ktoré malo ministerstvo obrany vo svojich skladoch, rezort zaznamenal zisk o 300% vyššie, ako pôvodne očakával. Pôvodne bola najnižšia požadovaná suma za celý balík športových zbraní 17 447 eur a výsledná suma bola 69 684 eur. Komentár. Po využívaní elektronickej aukcie sme uverejne v správe špička. A tento príklad dokazuje, že sa to oplatí. A tak ďalej, povedal na marko tejto aukcie pán minister Ľubomír Gálko s tým, že ako na konci sa píše, pracovníci ministerstva, ktorí systém spravujú, majú v čase aukcie zakázané s kýmkoľvek komunikovať mimo svojho pracoviska, aby sa predišlo úniku informácií a zmarňu aukcie. Jeden človek píše pod tým blogom, kde plače nad tým prokurátorom a nad tým Paludom, písal, lebo to zmizlo na druhý deň, pozdravujeme adminov zo SME, spíjana, neviem z čoho, z trumpety, že to je výborná vec, že niekoľko stoviek športových zbraní šlo do aukcie za 17 744,
Len športové zbranie a kaďaké iné zbranie sú samozrejme široký pojem a hlavne teda on tam píše, ten človek, myslím, že to mal Nick Astan, že tam boli aj pištole za 5 eur ponúkané a nebolo ich málo a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A pri tejto žebrackej cene, ktorá mi implikuje niektoré tie hypermarkety, ktoré majú tie aukcie, že dojdete v noci od 11. do 2. a bude cukor za neviem koľko a nakaufujte a landujte, tak však on tam pracoval ten človek, myslím, že predtým, ten minister. Tak tieto veci sa dejú. A teraz som sotvoril stránku ministerstva obrany. Tam vôbec nechodím, neviem, ja neviem, či máme obranu vôbec. A od povestného zrušenia povinnej vojenskej služby prezenčnej Líškom sa volá ten človek z SDKU a od toho, ako potom slávnostne predtým, či potom poskytol festivalu známemu správne orientovanému Pohoda, Bažan Pohoda, letisko vojenské v Trenčine v spolupráci s pánom Kaščakom, tak nesledujem obranu. Ale hlavne som bol zvedavý na túto aukciu tých športových zbraní. Tak som si našiel PDF-ka, lebo tam je že predaj majetku obrany na to, niekde v pravej lište. A potom sú tam jednotlivé tie aukcie. No a pokiaľ ide o túto konkrétnu aukciu, tak v liste z apríla 2011, neviem z akého apríla, sa píše, že bude tento predaj, športové zbranie tam je veľa napísané v tom, pri tom PDF-ku, v termíne do 29.4.2011 si možno vyžiadať podklady k ponúkovému konaniu zbranie na adrese ministerstva obrany blablabla. List z apríla, neviem akého, do termínu 29.4. apríla, kde sa uvádzajú tie náležitosti toho uchádzača, to znamená, že máme to povolené obchodné so zbraniami a tak ďalej, ja nebudem to citovať. Každopádne vyhodnotenie ponukového konania PK23-2011 zbrane bude prebiehať formou elektronickej aukcie. Nikde nie je napísané v tom PDF-ku, že aké zbrane sa predávali, za akú cenu, ktorá bola teda stanovená ako minimálna, či už za celý ten balík alebo za tie jednotlivé zbrane, nikde. Nikde nie je tá kompletná ponuka vyvesená. Potom sú tam ďalšie aukcie na iné majetky, kde už teda, napríklad čo predáva Moldova nad Bodvou, pri takých nezmyslov ako sú žiarovky, káble, vložky, popruhy nosné a tak ďalej, sú nejaké ceny a počet kusov, dokonca pri také najnovšej aukcie, tam toho úplne, že až športové zbranie, malurážka Ural 70 a tak ďalej, brokovnica za 100, sú tu, ale to je až po tejto slávnej aukcii, ktorá išla zo 17 447 na 69 684 eur. 300% nárast, obrobený týmto jedným listom. Datovaný nevieme kedy. Prevzali si subjekty po tom ponuke, mali povolenie na to, že môžu kupovať takéto vece. No a niekto si asi pomýlil. Transparentnosť toho procesu s predajom kapusty sa mi zdá niekde vstupavé. Takže na budúce, keď tu nebude listať niečo o transparentnosti, o aukcii, ktorej ponuka je všeobecne prístupná, je správne datovaná, môžeme veriť tomu, že nebolo dopredu nič urobené, aby teda podmienky boli rovnaké, keď už tam na tom počítači budú obchodovať všetci tie subjekty, tak aby to nevyzeralo ako najlacnejšia akcia na renováciu, respektíve na obnovu zbrojového arzenálu slovenských podnikateľsko-hlohlavých skupín streleckými zbraňami, tak by sme poprosili, keby tam bolo vyvesené dopredu PDF-ku, čo predávame, dokedy, s dostatočným predstihom a potom môžeme dristať na webe a na blogoch o tom, jak to dobre robíme. Ináč nevidím v tomto žiadny zmysel. Neviem, aký dobrý minister. Ďalší minister, respektíve štátny z tejto strany, vrátil rybársky lístok, to viete, pani Nicholsonová, to by nešlo. A myslím, že dnes, 18. sa už teda avizuje tá akcia na e-pay karty pre Rómov, ktorí budú teraz ako strašne šetriť poštovne, ak budú mať prehľad, čo nakupujú. Teda na poberateľov dávok v systéme. Nemôže si pomôcť, ale strana SAS ma ďalej inšpiruje. Pán Mihál predložil tento, chcem byť slušný, nemôžem to povedať, návrh zákona na doplnenie a zmenu zákona o strednom dôchodkovom spolení, to znamená zmenu druhého piliera, garancii, spôsob investovania a tak ďalej. Zatiaľ to necháme tak, ale budúci, že to urobíme kompletne, kde sa navrhujú veci, ktoré mne vytlačajú očné bulvy, konkrétne výrazne zníženie garancií, možné straty na úkor majetku fondov ako takých, nie, teda, že DSS-ky budú znášať straty za prípadné investovanie v indexovom, akciovom, ne, zmiešanom či akom fonde, ale fakticky na úkor fondu sporiteľov, to je substancie, počiť to má aj DSS-ky údajne, teda podľa médií majú nejaké výhrady.
a celkovo neuveriteľný galimatiaž. Na budúce dáme jednu reláciu o tomto, o dôsledkoch tohto, plus o tom, kto toto vlastne pripravoval, kto pri tom radil a prečo sú to od roku 2003, 2004, 2002 tí zmrdí, ktorí za to berú ešte aj peniaze od štátu, aj od pána Mihála. A niektorí sú z nich aj ministri už dneska, alebo boli poslanci a niektorí budú ministri a poslanci a celé to je zasyklené a potom volíme Trnku a volíme Čenteša, je to úplne jedno, pretože v podstate ako nič sa nedeje. Najväčšia kabela v histórii Slovenska, najväčší budúci zdroj financovania politických strán, dneska koaličných s názvom DSS, momentálne 4 miliardy, plus minus, nikto nevie koľko, naďalej prežíva veselo, napriek tomu, že podľa toho, ako to funguje a fungovalo vždy, je najväčší štruktúrálno-finančno-verejný nezmysel v histórii transformácie všetkých krajín okolo nás. K tomu ešte ako ochutnávku, ale skutočne veľmi malú ochutnávku. Penzie v roku 2000, na počiatku 21. storočia, stratená dekáda, Edward Wolff, New York University, ktorý dokazuje, že celý americký systém penzií a prechod od definite benefit, definite contribution vlastne v období 80-tych, 90-tych rokov, a teda medzi 89 a 2007 špeciálne, kde má data, viedol k rastu nerovnosti v jednak v budúcich penziách, jednak v bohatstve budúcich penzistov v USA, teda že tento model k ničomu. Pričom má teda pochopiteľne americký model penzií, by som upozornil, nie je identický s tým, čo sa nazýva reforma druhý pilier a tak ďalej, fondový systém v krajinách ako je Slovensko a podobne. A potom Kent Smathers a Julian Jialun Li, to je Čína nejaký. Smathers je známy z Pensylvánie, je to asi najväčší odborník, jeden z najväčších odborníkov na penzijné systémy na svete. Optimálny výber portfólia s indexáciou podľa reálnych miest, kde vlastne dokazuje nepriamo, že celý systém fondový, nefondový je úplne jedno. A ako na konci píše, v skutočnosti tradičné finančné rady subjektov ako určité target date, to znamená zameranie sa toho sporiteľa na nejaký fond do nejakého dátumu, ukazujú o mnoho väčšie straty a larger mistakes and welfare losses. To znamená takéto manažovanie, ktoré sa aj tu snažíme robiť, zbytočne, alebo budeme sa snažiť robiť, než keby tie penzie boli klasicky indexované všetky. To je vlastne švédsky model indexom rastu miest. A doplňané potom a spravované aukčným spôsobom nejakými spoločnosťami, ktoré spravujú kapitál bežne v polročnom intervale, ročnom intervale za čo najmenšiu aukciou dosiahnutú výšku poplatkov. Opakujem ešte raz, celý slovenský penzijný model, ak príde akákoľvek vláda, ktorá má trošku rozumu, akákoľvek skončí nakoniec ako švédsky indexačný notional contribution model, pretože iná cesta nie je naspäť z toho vlastne. Ak sa má ešte od toho celého modelu prvého a druhého piliera vniesť nejaký poriadok a nejaké prepojenie, lebo ten prvý pilier je samozrejme nezmysel so zásluhovosťou a ten druhý pilier už nie je nezmysel a s tým, čo sa tu navrhuje, tak to bude ešte oveľa zábavnejšie. Na záver už len niekoľko upozornení na to, čo pobehuje po webe a ukazuje sa, že je tu, alebo proste by sa mohlo niekomu hodiť, kto sa zaoberá ekonomiou trošku hlbšie. Ešte maličkosť ku kríze eura. Zeit tohto týždňa. Nemci sa veľmi tešia, že tento rok rátajú s nad príjmami rozpočtu vo výške 21,4 miliardy eur. Pre 2013 majú už 37,3 miliardy eur vychádza z nových prepočtov. A 2014 môže byť tento prebytok príjmov rozpočtu štátneho, čiže fiskusu, oproti majovým odhadom posledným vyšší o 49 miliard eur. To chcem povedať, vážení. Celý problém eura, nerovnaké kompetitívnosti tých ekonomí, ktoré euro prijali, a tej, jak ja stále hovorím, toho železného vedra, čo majú na hlave, za 1,43, 1,42 voči doláru a podobne, je práve v tom, že krajina, ktorá fakticky daňovú sústavu nejako nemenila výrazne posledné roky, má prebytky rozpočtové dnes, a to nemá len kvôli lepšie správy a tak ďalej, má rekordne nízku nezamestnanosť, aj keď teda časť toho je táca arbeit samozrejme, a subvencuje veľa vecí, pokiaľ je o domáci pracovný trh, rekordne exportuje, rekordne vyrába a zbytok v
tej škále, ako to na tom obrázku na tej prednáške na Inside Job som ukazoval z Guardianu, na tej škále od tých vyspelejších, kompetitívne kapitalizovanejších po tie úplne nešťastné ekonomiky v úvozovkách na spodku ako Portugalsko, Grécko, Írsko, Belgicko svojím spôsobom tiež dneska, Taliansko, ale aj Slovensko, fakticky sa skláda na tento celý produktívnostný blahobyt. Takto jednoducho eurozóna fungovať nemôže. Gréci, Portugálci a teda napriek zvýšeným daňovým sazbám, hlavne nepriamých daní a tak ďalej, nebudú mať na splácanie dlhov, budú musieť vystúpiť z eura. My budeme cez nejaké centrálne pokusy typu euroval a podobne toto donekonečna relativizovať a nevieme stále, ako vlastne transparentne financovať. A Nemecko bude mať rekordné rozpočtové prebytky. To jednoducho fungovať nebude. A na záver pre ľudí, ktorí rozumejú ekonomii, odkaz na klasický článok Jamesa Tobena, najväčšieho Keynesovca moderného podľa môjho názoru, spolu som samozrejme General Equilibrium Approach to Monetary Theory z roku 69, áno, február. Úplne novú vec, ktorá sa mi veľmi páči, lebo je krásne prehľadová, Edward Nelson, Fed, 2011, Freeman's Monetary Economics in Practice. A pre srandistov a pre sadomasochistov jedno z posledných interviú s Hayekom, ktorý robil Thomas Hazlitt, to je sranda, časopise Reason z júla 1992, Forcing the Pharaoh to Serpent. Prečítať si. Na budúce sa budeme venovať ďalším transparentným a Slovensku v hľadku pomáhajúcim politikám a ďalším novinkám do sveta ekonomie. Ďakujem.